Čau, moje meno je Peťo a dneska si ukážeme posun grafu lineárnej funkcie a rôznych odvodených typov od lineárnej funkcie. Teda podľa toho, aký bude mať sklon. No, ale poďme na to pekne po poriadku. Prvá vec, čo musíme povedať je, že lineárna funkcia alebo niečo, čo sa mení lineárnym spôsobom od slova line, znamená, že to je rovná čiara. No a v predchádzajúcej sérii videí u mňa v Mabáku si môžeš pozrieť pojednanie o tom, čo to je lineárna zmena nejakého tvaru, teda pojednávam tam o lineárnej funkcii a rôznych vlastnostiach a podobne. A dneska si ukážeme, alebo v týchto videách si ukážeme posun toho grafu, to znamená, že nepôjde cez stred súradnicového systému, ale pôjde nejaká diaľ, ináka diaľ. Takže v zmysle pozorovania, nie v zmysle nejakých číselok, ktoré sú vo vzorci, to si ukážeme tiež, ale v zmysle pozorovania. Tak poďme na to, poďme pozorovať mravce. Máme mravca, ktorý chodí po izbe a tento mravec samozrejme nie je sám, väčšinou nie je sám, ale v prvý deň pozoruješ jedného mravca, povedzme, alebo prvý meter prichádza jeden mravec. Nebudeme to nazývať nejak konkrétne, že to je deň, sekunda, týždeň a tak ďalej. Povedzme, že to je prípad jedna. No v prvom prípade prichádza jeden mravec a po uplynutí nejakej doby zrazu prídu mravce dva. Prídu dva mravce a ty si zapíšeš do denníčka, že to je prípad 2. Dobre. V prípade 3 príde, už ako asi šípiš, o jeden mravčí kamarát viac, to znamená prídu 3 mravce. Prípad 3. A otázka teraz znie, koľko mravcov príde v ľubovoľnom prípade nejakom x tom. No a takou rýchlou analýzou zistíme, že keď urobíme tabuľku, do prvého riadku dáme prípady a do druhého riadku dáme počet mravcov. Ja si požičam jedného mravca tu, takže počet mravcov bude v druhom riadku tabuľky. Čiže v prípade 1 je jeden mravec. V prípade 2 budú dva mravce. V prípade 3 budú tri mravce. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže je jasná súvislosť medzi tým, že číslo prípadu znamená aj počet mravcov, ktoré pozoruješ. Tak v prípade x to bude x mravcov. V matematike už keď prechádzame do funkcií, tak to x v tom druhom riadku, v tom obore hodnot, nazývame aj, že to je y rovná sa x, pretože tieto čísla znázorníme na y-ovej osi. A to si práve ideme teraz ukázať. Tak, ja vytvorím štvorčekovaný papier takýmto spôsobom. Nebudem ho robiť nejak extra veľký, v zásade stačí nám takýto menší v tejto chvíli. No, a pridáme tam súradnicové osy. Toto bude y-ová os a toto bude, ja ich asi vystriem, lebo oni sú teraz krivé a uvedomil som si to až v tejto chvíli, takže y-ová os a tu dáme x-ovú os, tak, no. Pre tieto veci odporúčam pozrieť si sériu o lineárnej funkcii tu na Mabáku, takže ja nebudem rozvádzať všetky detaily. Takže x-ová os znázorňuje prípady a y-ová počet mravčekov. Čiže takto ho nakreslíme, toho mravca. Tak, čiže počet mravcov je y-ová os. No takže prípad 0 nepoznáme, ale prípad 1 poznáme. Prípad 1 je jeden mravec, čiže to bude tu, tento bod. Prípad 2 to budú dva mravce, čiže tento bod. Prípad 3 budú tri mravce, čiže tento bod.
A v prípade lineárnej funkcie vieme, že keď urobíme čiaru cez jednotlivé body, tak v podstate to bude priamka, ktorá ide takto. No, to je základná lineárna funkcia alebo graf lineárnej funkcie v základnom tvare. A je samozrejme rastúca táto funkcia, alebo s pribúdajúcim počtom prípadov pribúda počet mravcov, pokiaľ im nenastražíme jed, alebo neupcháme diery, alebo nedáme návnadu niekam inam. No a ten predpis tej funkcie y rovná sa x. Úplne ten základný. A čo ale znamená, keď túto funkciu, respektive tento graf, chceme posunúť? Buď budeme ten graf posúvať smerom nahor, alebo doprava, doľava. V prípade lineárnej funkcie je to v zásade to isté, ale ideme si to ukázať.